Takže čaute, ja som Simon a vítajte u dnešného videa z Minecraftu a dneska vám ukážem, čo som urobil vo skrine. Za prvé, naťažil som si drevo, veľa dreva a trochu som postaval dom, dostával, tu bude ešte druhé patro, kde bude posteľ, ale potrebujem ešte jednu vlnu na to. Takže aj ovcu budeme musieť nájsť jednu. No a prvé, čo by som chcel dneska robiť, je, aby sme mali vlnu, veľa vlny. Som urobil ohradku pre ovce. A tam by som ich choval. Takže jedno toto a ešte, kde to je? Kde to je? Ja som slepý? To nevidím. Asi styky, ja styky potrebujeme. Tu. A teraz plot. Ešte trochu viacej budeme potrebovať. Tak. A ohrádku by som dal niekde sem. Tu. Seklo mi to dobre. Už nič. Tu by som dal ohrádku. Tak. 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 Budeme potrebovať viacej určite. Dobre, ešte pár potrebujeme. Chceme skočiť do tej jaskyne, v ktorej nič nebolo. Som tam bol vo skrine. Tak. Tak. Dobre, to bude stačiť. Dnešné videjko bude mať zase takých 10 minútok. Yep. Ako vždycky. Nie. Vedľa. Joj. Dobre, konečne sme to tam položili. Tak. Torčkujeme to. Toto si zoberieme. Dáme ešte jednu. Tak. Robíme si cestičku. Tak. Skáceme ten strom. Tam mi presne toto jedna torčka musí zavadzať. Presne tá jedna torča. A tu toto. Tak. Tak.
Tak, cestičku by sme mali, by nám trebalo iba tam dať kolcu, ne? Takže. Motika. Pretože keď chceme ovcu, potrebujeme vid. No niekde v vode zbehneme, tu tak, kde som videl vodu. Nie, tu tak, kde bola voda. Dá kde? Tu. Kde je? Potrebujem vodu. Ja vlastne hej, tu je. Tak. Tyčku. Pár vitu. Zasadím. Toľko nebudeme potrebovať vlastne, takže toto robím za blbosti. Toľko toho nemám. No nevadí, mám 4. Tak. Dobre, musíme tu počkať, dokedy to vyrastie. No, medzi tým sme mohli tak trochu poťažiť, či nenájdeme nejaké to železo. Chvíľočku, minútu. Tak do 8 minút budeme ťažiť aj. Či dačo nájdeme. Pretože ešte som nenašla železo. Vôbec ani jedno. Takže to by sa hodilo. Proste nič, všetky orečka sa mi vyhýbajú. To čo je? Tak nič, ne? No, tak ideme hore. Tak to bude asi krajšie, keď urobíme toto. Tak. To bude náš vchod do dolu. Tak. Dostal som plán, ak to bude pekné. By to vyzeralo. No to urobíme potom v ďalšom dieli, to vylepšíme. Potom ešte takú kamennú striežku, to bude vyzerať super. Tak dobre, keď sa vám toto videjko z Minecraftu páčilo, nezabudnite dať like, odber a budem sa na vás tešiť v ďalšieho videa. Tak sa majte.